Dobrý deň, milí moji priatelia. Dnes vám ukážem, ako sa skladá taký Betlehem. Čo k tomu treba, aké vymoženosti, aby ste si vedeli aj sami, v prípade, ak by ste mali chuť do toho ísť, si to sám vyrobiť. Vyrobíme si dva takéto držiaky, ako stromy, nevyvrtáme držiaky, aby sa nám to pri šrobovaní neroztiepilo. Takto prešrobovanú si pripevníme na podložku. Potom si vypílíme takto strom, následne vyrežeme takéto vzory. A keď to máme, prišrobujeme ho opäť na podložku. Na takto vyrobený kus si prilepíme už len strechu, tyčku a hviezdu. Jasličky máme hotové. Pekný deň vám prajem, teším sa na ďalšie komentáre a už len sošky do toho treba vystruhať. Pekný deň prajem, dovidenia.